Ahojte, vítame vás pri ďalšej epizóde Fit Vlogu. Budeme sa rozprávať o kalóriách v súvislosti s tým, či má alebo nemá zmysel počítať kalórie. Povieme si faktory, ktoré ovplyvňujú počítanie kalórií a povieme si aj to, čo je dôležitejšie ako počítanie kalórií a čo robiť, aby mi to fungovalo. Takže ja nahliadnem, keď si myslíte, že toho jete fakt málo a aj tak nechudnete, tak v skutočnosti toho asi nejete až tak málo, respektíve možno toho jete málo pocitovo, ale v skutočnosti sú to proste kaloricky denzné potraviny. Kalorická bilancia, zásadná vec, taká, čo proste je nepriestrelná a to je proste tá klasická rovnica, ktorú všetci poznáme. Ten, kto chce chudnúť, musí mať nižší príjem, ako je jeho výdaj energetický a ten, kto chce naberať, musí mať vyšší ten príjem, ako jeho výdaj. A keď chceš byť v pohodičke, nechceš ani chudnúť, ani priberať, tak sa ti to tak nejako vyrovnováži. Čo teda ovplyvňuje tú kalorickú bilanciu, teda príjem, výdaj, sú napríklad hormonálne faktory. Inzulínová rezistencia, leptínová rezistencia, ale napríklad aj menštruačný cyklus alebo stres. Všetko toto súvisí s hormónmi, ktoré majú veľký podiel na to, ako v konečnom dôsledku bude vyzerať ten môj kalorický príjem. Aj keď sú to malé odchýlky, môže to byť veľmi zásadné, možno nie tak na tých číslach, ale na tom, ako sa to potom prejaví na tej mojej váhe, na tej mojej figúre, na tom, ako vyzerám. No a potom úplne zásadný faktor, ktorý to ovplyvňuje, je napríklad proste to, že to počítaš zle. Ja nič nejem, v konečnom dôsledku môže byť kľudne aj 2000 kalórií, pretože ješ tak kaloricky výdatné, husté, denzné potraviny, ktoré obsahujú obrovské množstvo kalórií, ale v skutočnosti ťa absolútne nezasytia. A to sú všetky spracované potraviny. Všetky potraviny a produkty, ktoré sú v reklame v telke. Namiesto toho treba využiť plný potenciál širokej palety potravín, ktorú nám príroda a svet ponúka a vyberať si potraviny s nízkou kalorickou hustotou, ale za to objemné na to, aby ma zasycovali. Dostaneme sa k tomu bližšie neskôr. No a potom taký posledný faktor, ktorý podľa mňa až tam nezohráva až takú úlohu, ale akože vie to spraviť svoje, ale to by som riešila ako fakt posledné a v prvom rade by som si poriešila tieto 3 faktory, čo sme si povedali predtým. To je príprava toho jedla, čiže samotné varenie alebo spôsob spracovania toho jedla. Je iné, keď si dáte zemiakovú kašu s mliečkom a masielkom, proste zemiaky rozmixované úplne na kašu, ktoré mňou len tak prejdú a moje telo nemusí vynaložiť ale že žiadnu námahu na to, aby to strávilo, ale ide to presne tam, kde nechceme. Takže prečo nestačí len rátať čísla? Je to práve kvôli tomu, že skôr by sme sa mali zamerať na makroživiny ako na samotné kalórie a byť si istý tým, že máme dostatočný pomer bielkovín, sacharidov, tukov a vlákniny, než na to, či máme o 200 kalórií viacej, ako by sme mali mať. No a potom sa určite zamerajte na pestrosť a mikronutrienty a preto je dôležité, aby v našej strave boli čo najpestrejšie druhy ovocia a zeleniny a samozrejme iné zdroje živín, pretože každá živina má iné mikroživiny, iné minerály, vitamíny a stopové prvky, ktoré naše telo potrebuje a čím pestrejší výber mám, tým lepšia vstrebateľnosť a inakšie prvky si dokáže z tej stravy moje telo zobrať. Čiže nie je to len klapky na očiach kalórie, ale je to otvorené pole možností a strava nie je iba o kalóriách. Je to o živinách, je to o sile, je to o chuti, je to o zážitku, o inšpirácie, veľa vecí. Takže nepozerajte sa na jedlo ako na kalórie, ale pozerajte sa na jedlo ako na palivo, ktoré vaše telo potrebuje. Sú tu aj prípady, kedy nemusíme počítať kalórie. Ja som sa do tohto stavu, kedy nemusím počítať kalórie, dostala po približne 10 rokoch. Mám skúsenosť, vycibrila som si odhad, aj keď nie vždy som si istá, viem vnímať hlad a sýtosť,
viem sa intuitívne zamyslieť, ktoré jedlo aktuálne potrebujem a viem vnímať to, či som naozaj hladná, alebo či len vymýšľam. Nemusíme to počítať napríklad vtedy, keď som si istá, že moja strava je naozaj minimálne spracovaná, je kvalitná, je pestrá a nejem proste potraviny, o ktorých neviem, či majú veľa alebo málo kalórií. Hej? No tak keď sa pozriem na zeleninu, tak si môžem byť istá, že aj keď si tie 4 mrkvy nezapočítam, že to nebude ten dôvod, kvôli ktorému som pribrala. Alebo že keď si dám o 4 kúsky kuracieho mäsa viacej, že to tiež nebude ten dôvod, kvôli ktorému som pribrala. Hovorím, že prirodzené potraviny, prirodzené zdroje, samozrejme, viem z nich pribrať, keď ich mám príliš veľa, lenže tým, že sú tak objemné a majú tú sytiacu schopnosť, je malá šanca, že ich zjem až tak veľa. Samozrejme, výnimkou sú orechy, avokádo a hlavne tie zdravé tuky. Tie vedia byť také, že áno, že toto sú väčšinou tie momenty, kedy sa ten deficit prešvihne. Ale to je práve to, že práve kvôli tomu si to počítate, aby ste zistili, koľko si toho môžem dať a koľko už je nadbytok. A toto si časom vycibríte a budete vedieť, že keď si dám toľko mandlí, som pohodičke. Máme aj praktické tipy, ako sa zbaviť obsesie z počítania kalórií. Jedzme viacej bielkovín. Zasycujú, majú termický efekt, to znamená, že moje telo spaluje kalórie tým, že trávim bielkoviny, chránia svaly a zrýchľujú metabolizmus. Ďalej, uprednostňuj menej spracované potraviny až nespracované, to znamená tie prvotné zdroje. Strukoviny, vajcia, mäso, zelenina, ovocie, pseudoobilniny, rýža, zemiaky, bla bla bla, všetko toto. Hýb sa viac aj mimo trénovania, to znamená zvyšuj svoj prirodzený pohyb, tzv. NEAT, Non-Exercise Activity Thermogenesis, to znamená pohyb, ktorý nie je cielený, ale ktorý mám prirodzene upratovanie, varenie, tancovanie, chodenie, čokoľvek. Spánok a stres. Ak nespíš, tvoja hladina hladu a chuti sa bude blázniť a bude si to telo pýtať. Takže čo z toho vyplýva? Cítim tu elementy zdravého životného štýlu. Dbaj na stravu, pohyb, spánok, regeneráciu a mindset. Takže čo je dôležité? Kalórie sú kalórie, samozrejme, ale treba sa na to pozerať zo širšieho uhlu pohľadu, pretože síce platí kalorická bilancia, ale dôležité je to, ako sa cítime, či to vieme udržiavať dlhodobo, či nám to sedí, či mi to chutí a tak ďalej. Pretože stále sme len ľudia a potrebujeme mať z toho života aj nejaký pôžitok. Poďme teraz teda na to, aké sú najčastejšie chyby. Ja už som to trošku načrtla. Ide sa to odvíjať od toho, že vlastne schudnúť je v princípe veľmi jednoduché. Hej, si v kalorickom deficite chudneš, samozrejme. Ale zase až tak jednoduché to nie je, pretože by mi určite mnoho z vás povedalo, ale ja som v kalorickom deficite a vôbec som neschudla, ako to je možné. No nie si v kalorickom deficite práve kvôli týmto chybám. Podhodnocuješ svoje porcie. Napríklad arašidové maslo alebo orieškové maslo. To je nádherný príklad. Je to niečo zdravé, ideš si s tým poliať kašičku. OK, použiješ možno, že 5 až 10 gramov, čo je asi pohodičke, neviem, aký máš ten príjem. A potom čo urobíš s tou lyžičkou? No nevypliagaš to naspäť do toho, ale to oblizneš. A áno, práve to obliznutie lyžičky môže častokrát rozhodnúť o tom, či to spraví 200 alebo 250 kalórií. Just saying! Tuky, ktoré sú pri varení používané, sú veľakrát proste veľmi podceňované a práve olej pri varení môže spraviť až 500 kalórií plus. No a potom presne tým, že možno, že si nakladáš na ten tanier, tak proste nevieš odhadnúť správnu veľkosť tej porcie. A buď robíš to, že si dáš príliš málo, lebo sa bojíš, a potom sa nevieš dožrať večer, lebo si odopieraš to zdravé, tak si telo pýta v tom nezdravom, alebo si proste dávaš veľa.
Ale toto je všetko iba o skúšaní, tieto porcie. Ďalšia vec, prečo sa ti chudnúť nedarí, je kvôli tomu, že tvoj metabolizmus nie je kalkulačka. Pokiaľ si v kalorickom deficite veľmi dlho, tvoje telo sa na to adaptuje, prispôsobí sa a prestane. Metabolizmus sa vlastne spomalí, pretože sa telo prepína do šetriaceho režimu. Ty budeš automaticky menej aktívna, čiže sa ti znižuje aj ten prirodzený pohyb, lebo nevládzeš. A takisto tvoje hormonálne nastavenie sa tým pádom úplne zmení, pretože si v strese. Telo nikdy nejde proti sebe, len reaguje na veci, ktoré mu spôsobuješ. Takže to boli tie najčastejšie chyby, prečo to pravdepodobne nefunguje. Ale ak ste si všimli, že to máte inak v súvislosti s tým, že sa vám nedarí chudnúť a napriek tomu, že ste v kalorickom deficite, dajte mi komentár a môžeme to spolu prebrať. Budem len rada, keď sa tu rozprúdi debatka. Musím teda počítať kalórie alebo nie? Nemusíš, ak sa vieš riadiť svojim hladom a sýtosťou. Čiže dokážeš vnímať, či si hladná, či vymýšľaš, alebo či už máš dosť. Toto my potrebujeme vedieť rozlíšiť. Nemusíš ich počítať vtedy, pokiaľ sa stravuješ zdravo, pestro a 90% tvojej stravy sú nespracované potraviny. A nemusíš ich počítať vtedy, pokiaľ máš v jedálničku dostatok bielkovín, komplexných sacharidov, zdravých tukov a vlákniny. Pokiaľ máš takto vyskladanú stravu, takto vyskladaný jedálniček, je veľká pravdepodobnosť, že tie kalórie proste nenazbieraš ale častokrát vlastne budeš tak energická, že budeš chcieť robiť také aktivity, ktoré ti prirodzene budú tú energiu spalovať, pretože tá potrava ti dodá presne to, čo potrebuješ a nebudeš unavená. Každé jedlo, ktoré pôjdeš jesť, sa pýtaš. Mám tam bielkoviny, mám tam sacharidy, mám tam zdravé tuky, mám tam vlákninu. Stále prebieha challenge zdravie na tanieri, zdravý tanier. Pošli alebo zazdieľaj na svojich sociálnych sieťach fotku svojho jedla, svojho tanieru, označ nás a ja ti poviem a my ti povieme, či to je v poriadku, čo zvýšiť, čo znížiť, či tá porcia je dostatočná, nedostatočná a tak ďalej a tak ďalej. Ďalej nejedz ultra spracované potraviny. Ale pokiaľ máš nejaké svoje guilty pleasure, tak to zase sa snaž konzumovať funkčne, aby to bolo funkčné, aby to malo zmysel. Čiže až potom, keď si dáš to svoje poriadne jedlo, potom si ďobni čokoládku. No a samozrejme viacej sa hýb. Navyšuj ten svoj prirodzený pohyb, ktorý budeš okamžite chcieť robiť, pokiaľ bude tvoj kalorický príjem v pohode, že nebudeš trpieť na vysokom kalorickom znižovaní, tak budeš mať aj chuť sa hýbať. Lebo človeku sa, ako náhle ide človek do diety, nechce sa mu hýbať, je unavený, nevládze, je to prirodzené. Nemá dostatok paliva a tak sa utišuje do toho šetriaceho režimu. Sústreď sa na kvalitu jedla a celkové lepšie návyky, čo sa týka zdravia, zdravého životného štýlu. Chudnutie nie je o matematike, je to o tom, ako sa cítiš a ako si to dlhodobo schopná udržiavať. Pripravila som si také najčastejšie prehrešky a dôvody toho, prečo sa tá váha nehýbe, aj keď si žena myslí, že je v kalorickom deficite. 500 kalórií z nejakej čokoládovej tyčinky a 500 kalórií z kuracích prs z plnohodnotného obeda, čiže kúra, rýža, šalát, dajme tomu, je úplne niečo iné. Tyčinka je rýchly cukor, nastane tam inzulínový výkyv a o hodinu si hladná. Čo o hodinu? Do 20 minút si hladná. Absolútne nefunkčné, nezmyselné. Na druhú stranu, to vyvážené jedlo, to je stabilná energia, sýtosť, výživa. Takže ak aj kaloricky v deficite možno, že si, pri tých nezdravých potravinách sa hlad o mnoho rýchlejšie vracia. Dobre, ďalšia vec. Ja si dávam len trošku oleja. Olej. Zase olej. Máme tu olej. Ako som už povedala, tá troška oleja môže byť ku koncu dňa až 500 kalórií plus. Namiesto toho, aby si ten olej dávala à la oily art,
používaj sprej, alebo používaj odmerku, alebo ho nepoužívaj vôbec. Ja nepoužívam olej na varenie vôbec, nie je to treba. Nerobím také jedlá, kde by som musela ten olej použiť. No, ďalšia taká vec sú ovocné šťavy a smoothies, čo sú kalorické bomby. Ani by som nepovedala, že sú zdravé, pretože tam není žiadna vláknina a toto je fakt téma na celý jeden diel, takže to nebudem ani nejako rozoberať. Sladený nápoj, nepotrebný pre naše telo, veľa cukru, veľký inzulínový výskok, chcem tú energiu naspäť. Namiesto šťav jedz celé ovocie, kde je aj vláknina a sú tam reálne aj tie vitamíny, ktoré chceš dostať. A keď už potrebuješ si robiť smoothie, tak tam daj aspoň nejakú bielkovinu. Čiže keď si ideš robiť niečo čučorietkové, tak si tam daj biely jogurt, alebo si tam daj proťák. Ďalšia vec sú oriešky. Však oriešky sú zdraví. Ja si namiesto čipsov večer dávam len kešu. 100 gramov orieškov rovná sa približne 600 kalórií navyše. Prečo si vôbec tie oriešky mám potrebu dávať večer k telke? Že či to není náhodou len zvyk, ktorý viem veľmi rýchlo eliminovať. No rýchlo možno nie, ale viem ho eliminovať. Som ešte hladná, tak sa viacej najedz z normálneho jedla a nevyžúvaj orechy, ktoré sú plné tuku. Takže ak oriešky potrebuješ, odváž si tú porciu. Takže zdravé nerovná sa bezkalorické. Čiže nejde len o čísla, ale ide o to, čo tie kalórie robia s našim telom. Čím viac kalórií v sebe máme, tým viacej budeme priberať, tým menej sa nám bude chcieť hýbať. Všetko to spolu súvisí. Dobre, a posledná vec, ako sa dostať do kalorického deficitu bez počítania kalórií. To počítanie kalórií totižto by malo byť až posledná vec, alebo veľmi, veľmi, veľmi ďaleká vec a sú veci, ktoré môžeš urobiť a už sa to chudnutie prejaví. Takže namiesto toho, aby si hneď od zajtra začala počítať všetko, čo dáš do úst, skús najprv tieto veci. Keď sa už telo adaptuje aj na toto, môžeš riešiť tie kalórie a hrať sa s tým príjmom a trošku to vyupgradeovať. Zvýš pohyb. Nemusíš chodiť do fitka. Stačí, že sa budeš viacej prirodzene hýbať a pridáš do toho chôdzu. Chôdza prudkým spôsobom vie navyšovať kalorický deficit. Je to super. Ďalej, namiesto počítania kalórií, jedz nespracované potraviny, stále sa k tomu vraciam, proste ako som povedala, ako náhle je tvoja strava prirodzená, pestrá, nespracovaná, nie je tam až tak nutné tie kalórie počítať. Je to možno také celé vytrhnuté z kontextu, ale presne ide o to, že z tej zdravej stravy proste nepriberieš. Ja viem, čo si myslíte teraz, samozrejme, není to presne takto jednoducho, ale toto často proste ľudia hovoria, ako náhle si idem dať hrozno alebo niečo, no ale to je cukor. Garantujem vám, že ovocie a zelenina, vajcia a mäso, naprírodno všetko, s najmenším spracovaním je to posledné, z čoho nevieš schudnúť. Dobre, ďalšia vec, predtým než začneš počítať kalórie, najprv sa zameraj na bielkoviny v svojej strave a vlákninu. Bielkoviny a vláknina sú potraviny, sú skupiny potravín, makroživiny so zasycovacou funkciou. Ako náhle máš v každom jedle bielkoviny a vlákninu, si zahojená, pretože predchádzaš nárazovému prejedaniu a vyjedaniu a dokážeš si udržať rozostup medzi jednotlivými jedlami, držať si taký mini fasting, lebo všetci potrebujete fastovať. A tým pádom vlastne máš pekne pravidelné 3, 4, možno 5 jedál denne a bez toho, aby si bola vystresovaná, aby si mala nejakú nerovnováhu. Štvrtá a posledná vec, lebo už sa počúram, jedz vedome. Neprejedaj sa len preto, že je niečo zdravé. Ako náhle máš potrebu sa prejedať, znamená to, že ješ málo a proste sa potrebuješ dotlačiť. Je to prirodzené. Skús nejesť pri televízore alebo pri mobile. OK, pri televízore ešte OK. To mám aj ja rada. To je taká pohodička. Je to návyk. Rutinka. Ale nejedz s telefónom v ruke.
to je naozaj no-go. Sústreď sa na to jedlo, pretože keď sa nesústredíš na jedlo, tak ti telo nepovie, nebudeš počuť, že ti telo hovorí, že máš dosť. Toto vedomé jedenie a rozlišovanie hladu a sítosti je veľmi dôležité a je to v podstate počúvanie toho svojho tela. To nie je ani intuícia, je to naozaj ten prejav toho tela, keď ti hovorí, že už mám dosť, nemusím to dojesť, môžem si odložiť, alebo naopak som hladné. Akýkoľvek taký prejav toho, že máš pocit, že si niečo odopieráš, že trpíš pri tej diete, máš chuť na sladké, si unavená, všetky tieto fyzické prejavy sú signály tvojho tela, že má málo dobrej výživy a preto ti hovorím, až potom, keď budeš mať zmáknuté na 100% tieto 4 body, teda sa zameriaš na viacej pohybu, bielkoviny a vlákninu, na nespracované potraviny a na vedomé jedenie. Až potom 5. bod je počítanie kalórií a riešenie nejakého deficitu a tak ďalej, pretože je pravdepodobné, že ako náhle urobíš tieto 4 veci, automaticky sa tam nastane nejaký moment, kedy dostaneš sa do toho deficitu prirodzene. Lebo mnohým babám, čo sem chodia, čo ku nám chodia, úplne stačí naozaj to, že proste iba zvýšia pohyb. Neriešia stravu a nie je tam morbidná obezita, nie je to potrebné riešiť stravu, iba začnú cvičiť a ono sa to ukáže. A potom, keď chcú, potom sa zameriame na to, že ideme riešiť nejaký deficit. Tá analýza nutričná je veľmi dôležitá. Najprv si rozanalýzuj, ako si na tom, čo prijímaš, čoho máš veľa, čoho máš málo. Normálne si sleduj každý ten svoj deň a až potom, keď si upravíš ten svoj lifestyle, tak ako som povedala, tie 4 body, tak potom, keď už nič nebude fungovať, potom choď na tie kalórie, aby si vedela. Ak vôbec nemáš poňatia, ešte počkaj. Ak vôbec nemáš poňatia o tom, koľko kalórií príjmaš, koľko kalórií je v tvojej strave, tak si kľudne daj týždeň, 2 sa venuj tým kalorickým tabuľkám, zistíš, že what's go, ale nemusíš to robiť do konca života. Na tom nestojí svet na kalóriách, takže je to veľmi obmedzujúce, aj spoločensky, aj všetko. Nesmieš prepísknuť tú hranicu toho, kedy už stačí. Odo mňa je to všetko. Keby ste mali nejaké otázky, pokojne nám napíšte. My vám veľmi radi odpovieme. Sledujte nás Mizu Lifestyle pre ženy, rady, tipy, inšpirácie na Facebooku. Je to skupina, kde každý týždeň prebieha liveka na takéto zaujímavé témy, takže ak vás niečo zaujíma, píšte nám. Ďakujem vám za pozornosť. Ahojte! Hotovo, Silvi? Silvi?